posteľ vyžehlená v citoch, žiaden dlh nelietajú. Ako vtáci smutne hľadia smer na juh, na prstoch tesné zlaté krúžky a zo života všetky skúšky robia všetko príliš správne, len nelietajú. Neptej sa mne, jak to zní, ten návod na létání. Jen se to neuč, otevři náruč A jednoduše skoč. nelietajú. Už len robia pantomímu s krídlami, nelietajú. Vravia, láska tá je šťastne za nami, Šíleně vzduch voní láskou, u nich právě všechno zhaslo.